Čaute, ja vás zdravím. Nemám vôbec náladu, chlapci. Akože vôbec. Ale je to také dlhšie video, keď chcete. Takže tak, ľudia. Ináč mám nové sluchátka. Takže tak. Ale aj tak viete, že ľudia sú ľudia. Auto to auto zas. A dúfam, že nebude pršať tento deň. Akože fakt. Tam chcem ísť dneska a... No, až zajtra tam chcem ísť. Takže tam na tú show. Na Most Taktocht. Či jak sa to volá. Keď ste môžete ísť. Kľudne. Ja vás tam neťahám, keď ste môžete ísť kľudne. A my sme vyhrali, lidské 2 lidské sme vyhrali. Takže, tak. 2 lidské sme vyhrali. No normálne 2 lidské sme vyhrali. Proste ma Amazla a dala niečo. A vyhrali sme lidské. Čo si vás zasvetil, chlapci? Povedte mi. Je na klasicko. Teda páči to. Takže tak ľudia, ak chcete, môžete prísť na to. Je ten nový fresh postavený. No ten fresh, čo postavil ten nový. Proste čo fresh postavili, tam môžete ísť. Nie, ja chcem ísť na auto radšej. Lebo proste auto zase hluk, vieš, hluk. Pecka. Ako ja mám rád hluk, takže tak. Tu sú svetla. Neviem, ako to povedal. Čo? No. OK, takže tak. A dávajte mi môžete mi dať odber, zvonček a komentár dole pod video. Či chcete ísť alebo nie. Ak chcete, môžete prísť kľudne. No, to je čau a ja vás zdravím a dajte like, odber a zvonček.